Bonger. Budeme se zase k tomu špalu, teď tohle, tam byly trče, kam otvoríš, prosím tě, abych měl udělat. Jak ty byl skurávý. Pak, co mám prerušit o tu prehru, no, jak to mám prerušit na těba. To tak jste, ne? Bo Vavrinka mu nasukal. Thank you.
predovnýšia genie maďarské. Nebude počiť na kamere, ale na čo? Naozaj auto najlepšie sú. Čo sa kladá? Otvoril, páni na krky. Ďakujem za pozornosť.
Ale dáme iba vetračku, vieš? Daj. Nie, nie mam żadnych.
ťahačka. Ti sa poi lavoro. Garanto. Quindi non mi fa levare. Camera, carta. Pôjdem do Vipka si dačo zobrať jesť a keď tam bude energetika, to si zoberiem, ale pochybujem. Tam je všetko. Však poď so mnou, keby som išiel sám, to stíhame rýchlo. Hej, pôjdeme. Nie, keby som ťa bych hodil krátne, tam bude vrieť. Radio Bangem. Je chudé reklame, že chodí Elko jesť a tam chudé ide, iba čo je Radio Bangem. Ale to nie. Guys. Let's stop playing Star Gaming. I'm not gonna like that. Takže ideme, hej, teraz rýchlo. Hej, idem sa pomaly, idem si dať byť. Však nedávaj ukáž bicak. Nedávaj mi kinu, ukáž bicak. Zosmiešni všetkých, hlavne bicáka s deviatkou. Duchy ho. Ja si zoberiem aj veci tam mať. Však Peťo a Sliško, jak dlho tam boli? A ty my ak čiťaháme, bude deň. To je škúko, za jednu hodinu, že 2 eurá, zoberš si, že od 9 do 20.